Hoci už pociťujeme ničivé účinky zmeny klímy spôsobené ľudskou činnosťou, vlády stále neplnia záväzky týkajúce sa emisií, ktoré by pomohli zabrániť ďalšiemu otepľovaniu. Ako teda bude vyzerať náš svet v nasledujúcich 30 až 80 rokoch, ak budeme pokračovať v nastúpenej ceste? Nuž, nie je možné presne vedieť, ako sa bude vyvíjať nasledujúce 10-ročie. Vedci a odborníci na klímu vypracovali prognózy zohľadňujúce súčasný stav. Táto budúcnosť, ktorú sa chystáme opísať, je pochmúrna, ale pamätajte, že stále máme čas zabezpečiť, aby sa nestala našou realitou. Je rok 2050. Prekročili sme cieľ 1,5 stupňa, ktorý svetoví lídri sľúbili dodržať. Zem sa od roku 1800, kedy svet začal vo veľkom spaľovať fosílne palivá, oteplila o 2 stupne. Správy o vlnách horúčav a lesných požiaroch pravidelne zaplňajú večerné správy. Letné dni presahujú 40 stupňov v Londýne a 45 stupňov v Dili, keďže vlny extrémnych horúčav sú v súčasnosti 8 až 9 krát častejšie. Tieto vysoké teploty spôsobujú rozsiahle výpadky elektrickej energie, pretože rozvodné siete sa snažia pokryť požiadavky na energiu, potrebnú na správne chladenie domácností. Sirény sanitiek húkajú celú noc a prevážajú pacientov trpiacich úpalom, dehydratáciou a vyčerpaním. Juhozápad USA, Južná Afrika a východná Austrália zažívajú dlhšie, častejšie a silnejšie suchá. Na Filipínach, v Indonézii a Japonsku sa medzi tým vyskytujú častejšie prívalové dažde, pretože zvyšujúce sa teploty spôsobujú rýchlejšie vyparovanie vody a zachytávajú viac vody v atmosfére. Keďže počasie sa stáva nevyrovnanejším, niektoré komunity nie sú schopné držať krok s obnovou a sú neustále zničené. Mnohí sa presťahovali do miest, kde čelia nedostatku bývania a pracovných miest. Nedostatok zdrojov pociťujú oddelenia intenzívnej starostlivosti o novorodencov, pretože rastúca teplota a znečistenie ovzdušia spôsobujú vyšší počet predčasných pôrodov a pôrodov s podváhou. Viac detí trpí astmou, respiračnými ochoreniami a miera únosnosti balancuje v komunitách pravidelne vystavených lesným požiarom a dymu. Globálne emisie, ktoré sa každoročne pridávajú do atmosféry, sa vďaka vládnym opatreniam konečne začínajú vyrovnávať. Je však už 10 ročia neskoro. V dôsledku toho sa nám nepodarilo včas zasiahnuť čistú nulu. Do roku 2100 sa Zem oteplí o ďalších 5 až 1,5 stupňa. Viac ako polovica našich zvyšných ľadovcov sa roztopila, pretože sa zohrieva more. Jeho objem sa zväčšil v dôsledku tepelnej rozťažnosti. Spolu to následne zvyšuje hladinu morí o viac ako meter. Celé štáty ako Marshmallové ostrovy a Tulavu sú neobývané, pretože veľké časti ich ostrovov sú zaplavené. Na niektorých ostrovoch, ako napríklad na Maldivách, sa za miliardy eur stavajú prepojené pľte, na ktorých sa nachádzajú byty, školy a reštaurácie, ktoré sa vznášajú nad jednotlivými suchami. Utopené mestá, presídlení klimatickí migranti v Žakarte, Mumbai, v Lagose sú nútení opäť opustiť svoje domovy, pretože stúpajúce prívaly vody a extrémne búrky zaplavujú budovy a rozbíjajú infraštruktúru. Celkovo je vysídlených 250 miliónov ľudí. Niektoré bohaté mestá, ako napríklad New York a Šanghaj, sa pokúšajú prispôsobiť a zvyšujú budovy a cesty. 10 metrov vysoké morské múry lemujú pobrežia miest. Deti sa učia o vyhynutých morských živočíchoch, ktoré kedysi obývali oceánske útesy a ktoré všetky zmizli vďaka zvyšovaniu teploty povrchových vôd. Ceny potravín prudko stúpajú, pretože nedostatok potravín a vody sa dotýka všetkých komunít. Ovocie a produkty, ktoré sa dlho pestovali v trópoch a subtrópoch, sa na pultoch obchodov objavujú len zriedkavo, pretože intenzívne vlny horúčav v kombinácii so zvyšujúcou sa vlhkosťou spôsobujú, že pre poľnohospodárov je práca vonku smrteľná. Nepredvídateľné vlny horúčav, sucha a záplavy ochromujú drobných poľnohospodárov v Afrike, Ázii a Južnej Amerike, ktorí predtým produkovali tretinu svetových potravín. Stovky miliónov ľudí sa ocitli v situácii hladu a hladomoru. Klimatické predpovede môžu pôsobiť zdrvujúco a desivo. Mnohí odborníci zodpovední za tieto odhady však zostávajú optimistickí. Odkedy krajiny prvýkrát začali príjmať opatrenia na zníženie svojich emisí, otepľovania, prognózy sa za menej ako 10 rokov posunuli smerom nadol. Znížili sme predpokladanú mieru emisí, takže už nie sme na ceste k otepleniu o takmer 4 stupne. Politiky sveta, ktoré investujú do obnoviteľných zdrojov energie,
Znižujú produkciu fosílnych palív, podporujú elektrickú dopravu a chránia naše lesy a regulujú priemysel. Môžu pomôcť zmierniť najhoršie dôsledky zmeny klímy. Odborníci na klímu však tiež zdôraznili, že súčasná politika a záväzky nie sú dostatočne rýchle ani rozsiahle. Uskutočnenie skutočnej zmeny si bude vyžadovať odvážne riešenia, inovácie a kolektívne kroky. Ešte stále máme čas zmeniť našu budúcnosť a každá desatina stupňa sa počíta. Ďakujeme za sledovanie nášho videa a budeme radi, ak nám dáte like a follow a prípadne toto video budete ďalej zdieľať. Určite nás sledujte aj na sociálnych sieťach, aby vám neuniklo žiadne nové video. Zdravia vás, dobrí chlapci!